Sťahujete si zo mňa? Au! Kto sú tí zelení mužičkovia? Nejakí nefritoví zombíci. Nefritoví zombíci? Zombíci! Stop! Au! Lotos, buď opatrný. To je v pohode, Ocko, robím to každý deň. Au! Týchto tu poznám. Majstri jazvečie dvojčatá s ich drvivým dvojitým gongom. Au! Áno, to je on. A tamten je... nie, majster Dikobraz. Myslel som si, že si umrel už pred 100 rokmi. Títo majstri sú legendárni. Rýchlo nás nakresli. Máš to? Máš to? Ó, žmurkol som. Môžeš nakresliť ďalší? Škrtí ma majster Dikobraz. To je také cool. Pozrite, to ste vy. Sústreď sa. Správa od vesmíru? Ja ti dám správu od vesmíru. Drž sa ďalej od môjho syna. Prepáč, Ocko, upracem neskôr. Nie moju panvicu, tu máš. Lotos, pozor! Pozri na knedličky záhody! Máme vás! Vidím vás. Vaše či bude čoskoro patriť mne. Hovorí so mnou? Ktorý? Všetci hovoria. Wow, máš pravdu, to je desivé. Môžeme to skúsiť, tiež by to bolo desivé. Naplánujme si, čo povieme ako prvé, inak to nebude desivé, bude to iba hlúpe. To nehovoria oni. Vy blázni. To ja hovorím cez nich. Kaj! Kto? Dobre, už dosť. Videli ste to? Jednoducho, zelený dym, fú, a potom fú. Šifu, čo to bolo? Kaj. Nepočul som o ňom.